Dnes budeme hovoriť o tom, ako Pán Ježiš Kristus zaplatil nielen za tvoje spasenie, ale zaplatil aj za tvoje uzdravenie a ako ti to dáva ako dar. A keď to príjmeš, tak dokážeš byť naozaj uzdravený. A o tom budeme hovoriť v dnešnej časti zo série Uzdravenie. Je veľmi smutné vidieť, ako mnohí kresťania iba hovoria o Ježišovom ukrižovaní, ako trpel, ale úplne zabúdajú na to hrozné mučenie a utrpenie, ktorým si prešiel ešte predtým, než išiel na ten kríž. Ako ho bičovali, bol sama rana, sama modrina. Nedalo sa ani pomaly poznať, či to je človek a veľmi, veľmi trpel. Ja viem, že je veľmi dôležité to, čo urobil na kríži, že wow, že on zaplatil za naše uzdravenie, ale na to, aby zaplatil za naše uzdravenie, nepotreboval byť v podstate bičovaný a mučený. Mohli ho tam rovno zavesiť a bol by skresený a bolo by vybavené. Ale on platil za omnoho viac, než len za naše spasenie. A nepochopte ma zle, spasenie je to najviac, čo môžete prijať. Je to ten najväčší dar a najväčšie požehnanie. Nič nad to neexistuje. Ale keď Biblia hovorí o tom, že Pán Boh je dobrý a spolu s Kristom, či by nám nedaroval všetko, a v tom všetku sa práve zahrňajú aj všetky Božie zasľúbenia, všetko duchovné požehnanie, ako hovorí Božie slovo. A to je to, čo je v záhrade Eden. My teda v záhrade Eden vidíme, že nie len, že ľudia mali večnosť, nestarli, ale hlavne, že ani nemali choroby. A ja teraz idem práve narážať na tie choroby, že Pán Ježiš Kristus zaplatil rovnako aj za tvoje uzdravenie. A tak ako pri spasení by si nemal mať otáznik, že zaplatil aj za mňa, že je jeho vôľa, aby som bol spasený? Verím, že máš to jasné. Ak nie, tak pozri si iné video, kde hovorím o tom, ako sa stanú zrodený kresťan, lebo to je dôležité, to je základ. Bez toho sa nepohneš nikde ďalej. A teda, keď toto chápeš, tak rovnaký prístup potrebuješ mať ku chorobám. Jeho vôľa je, aby si bol uzdravený. To neznamená, že si dokonalý, neznamená, že si to zaslúžiš, pretože ani spasenie nevieš získať svojimi skutkami dobrými. A ani si to nezaslúžiš, ale Boh ti to dáva ako dar, lebo je dobrý. Lebo skrátka má voči tebe milosť a lásku. A to isté platí k uzdraveniu. Nie je to o tom, že ty si nejaký dobrý, dokonalý, neviem aký. Ale je to preto, že on je dobrý a ťa miluje. Preto Pán Ježiš Kristus, kde chodil, dobre robil, uzdravoval všetkých chorých. Je krásne vidieť v Biblii, ako sú napríklad prostva na Ježiša v Izajášovi, kde sa práve hovorí o tom, že ako bude bitý, ako bude niesť všetky tie naše choroby. Potom vlastne vidíme aj v 1. Petra 2.24, že pre jeho rany sa nám dostalo minulý čas uzdravenie. Že v Izajášovi sa hovorilo o budúcom čase, že Ježiš to urobí, on za to zaplatí. A ľudia, čo očakávali, povedzme, to spasenie, tak museli očakávať na neho. Potom Ježiš to urobil, prítomný čas. A potom Peter hovorí minulý čas, lebo už on sa vracia k tým predošlým udalostiam, ktoré už boli. Jeho ranami ste boli uzdravení. A toto je veľmi dôležité pochopiť tieto časy, keď chceš naozaj prijať toto uzdravenie. Prvá vec je, že Ježiš za to zaplatil. To hovorí Božie slovo, zaplatil aj za naše choroby, lebo je dobrý. Pretože ak si chorý, je opäť veľmi ťažké slúžiť Bohu. Je ťažké naozaj sa koncentrovať na Boha, lebo áno, choroba ťa vie približiť k Bohu. Ale keď si chorý, tak riešiš úprimne seba, koľko času minieš na lekárov, koľko financií minieš na tej liečby, a na študovanie, ako sa uzdraviť a na rôzne terapie. Všetok ten čas by si nemusel venovať ich, prepáčte, sebeckých aktivít, ale mohol by si venovať fakt, že službe Bohu a iným ľuďom. A tým opäť, tým nechcem dávať, že hejt, že si tými vecami možno prechádzate. Ja iba chcem poukázať na tú podstatu, že Ježiš za to zaplatil, aby sme my nemuseli byť chorí. A nie je to z nás, je to Boží dar, ktorý si nezaslúžujeme. Nedá mi nepovedať takú jednu ešte veľmi dôležitú vec, a to, že Božie slovo hovorí o dároch uzdravenia. Niektorí veriaci hovoria, vieš, ale ja nemám dar uzdravenia. Nie je to o tebe, či máš dar uzdravenia alebo nie, a sú to ináč dary. Je to o tom, čo Ježiš pre teba urobil a ty to môžeš prijať. A ak sa modlíš za iných ľudí, takisto modlitba za iných ľudí, čo sa týka uzdravenia, funguje v tomto princípe, že on to urobil a chce, aby boli ľudia uzdravení. A na to potrebuje nejakého človeka, hľadá nejakého, v ktorom sa dokáže Pán Boh oslaviť, ktorý má tú vieru, ktorý povie tomu vrchu, presune sa. Ty povieš a Božia moc to vykoná, ale ty keď nič nepovieš, tak sa nič nebude diať. Skrátka, viera, aby som povedala to presnejšie, je to, čo hýbe tie hory. Z tohto hľadiska teda vieme teda, že Pán Ježiš zaplatil za naše uzdravenie, ale ak nemáme k tomu vieru, tak vlastne sa nič nedeje.
Napriek tomu, že Pán Ježiš Kristus zaplatil za spasenie všetkých ľudí, nie sú ľudia všetci spasení. Prečo? No preto, lebo sa preto nerozhodli, lebo to neprijali vierou. A prijať spasenie, dovolím si tvrdiť, je ťažšie ako uzdravenie. Lebo spasenie veľmi priamo vyžaduje zmenu života. Spasenie je, že vyznávaš Ježiša za Pána a ideš ho na 100% uzdravovať. A uzdravenie je iba prijatie takej čerešničky na torte, takého Božieho daru. A preto aj Pán Ježiš Kristus hovorí o tom, že je mu daná všetká moc a že veria si ľudia v jeho mene, tí, ktorí uveria, budú klasť ruky na chorých a ho im budú uzdravení. To je zasľúbenie. Tam není, že hviezdička, výnimka, Jožko Mrkvička nebude. On to povedal dosť jasne. Choďte a uzdravujte. On vôbec nedával nejaké varianty, že kto áno, kto nie. Ty si povolaný, ty nie si povolaný. On to povedal veľmi všeobecne. Tí, ktorí uveria. A teda, ak sa považuješ za veriaceho, tak je Pán Boh ti dáva vlastne tú možnosť modliť sa v jeho mene, aby ľudia boli uzdravení. A tu si treba ale uvedomiť, že Ježiš porazil Satana. A vlastne aj z tohto hľadiska preto to uzdravenie sa vie diať. Pretože áno, Satan si používa rôzne metódy, ako sme hovorili v prvej časti, či už je to hriech, alebo iba útok. A ty keď vieš stáť v tom, čo Pán Ježiš Kristus pre teba urobil, že toto je môj dar, nič ma nevie odlúčiť od Božej lásky, nič mi nemôže ukradnúť z toho, čo mi Pán Boh dal. Ak sa vieš postaviť diablovi na odpor, ako hovorí Božie slovo, pokorte sa pred Bohom, zoprite sa diablovi a ono vás utečie, tak vieme stať potom v tom Božom uzdravení. A toto je taká veľmi základná vec. Pán Ježiš Kristus zaplatil za moje uzdravenie, čiže je to minulý čas. To znamená, že vlastne ja už môžem byť zdravý teraz. Nie je to vecou v budúcnosti, že idem prosiť Pána, Pane, daj mi uzdravenie a budem čakať, aká bude Božia odpoveď. Práve že ak naozaj tomuto veríš, čo som povedala, tak si uvedomíš, že On už to urobil. A ten krok nie je na Bohu, aby niečo zase urobil, aby ťa uzdravil. Ale ten krok je na tebe, či to príjmeš. Dám ti taký príklad. Predstav si, že ja ti objednám šalát z reštaurácie a ho zaplatím. A si hladný. Ak nemáš v tom jasno, či som zaplatila ten šalát a či vôbec nejaký šalát máš mať, tak budeš hladný a budeš sa to snažiť riešiť svojím spôsobom, budeš si variť. Napriek tomu, že ja som ti zaplatila, no dobre, šalát, ak ti nevyhovuje, tak nejaké menu, chápeš? Ale teda to je tá pointa. A teda predstav si ale, že ideš do tej reštaurácie a nevieš, že je zaplatené, tak budeš chcieť platiť. Ale pritom ja som to už zaplatila, tak čo chceš platiť? Tak je to s Ježišovým uzdravením. On to už urobil. On to nebude robiť druhý raz. On už raz za teba zaplatil. Nebude to robiť druhý raz. Je teraz vec na tebe, aby si sa postavil, išiel do tej reštaurácie a vyzvihol si to jedlo zdarma. To uzdravenie je tom presne takto. Nie je to o tom, Pane, prosím, daj. On už urobil. On už zaplatil. Je krok na tebe, či to vierou príjmeš. A tu väčšina ľudí stroskotá, že vlastne sú doma, sú hladní a si myslia, že Pane, prosím, ja som hladný, daj mi. A sa čudujú, že prečo sa nič nedeje. Lebo to nie je o tom, že Pane, prosím, daj mi, je to o tom, že ty sa musíš postaviť a ísť si zobrať to, čo už je zaplatené. No ale na to, aby si to mohol zobrať, musíš o tom vedieť. Na to, aby si mohol prijať uzdravenie od Pána Boha, musíš vedieť, že už je zaplatené, že Ježiš za to zaplatil. A to vyzvihnutie je tvoja viera. A ty to môžeš, preto som povedal, že toto je v podstate jediné video, ktoré ti stačí na tému uzdravenie. Lebo keď toto pochopíš, tak ty vlastne dokážeš prijať to uzdravenie hneď. Ty nepotrebuješ na to žiadneho človeka, lebo je to aj tak iba o ňom a o viere. A buď budeš mať ty tú vieru, alebo potrebuješ iného veriaceho, ktorý má tú vieru a on sprostredkuje to. Ale pointa je rovnaká, on už zaplatil. A Biblia hovorí o tom, že Boha sa nedá prosiť za niečo, čo už dal. Alebo za niečo, čo máme my urobiť. A uzdravenie je presne v tomto. To je jak toto červené more. Mojžiš volal na Boha, Bože, rob niečo s tým morom, však tu zahnieme. A Boh povedal, čo voláš na mňa, ty povedz tomu moru, aby sa rozostúpilo. A Mojžiš musel vo viere buchnúť a povedať a bolo vybavené. Choroby sú na tom úplne rovnako. A preto vás chcem teda opäť pozbudiť. Čítajte slovo, všímajte si Ježišov prístup pri uzdravení, to je fascinujúce. On doslova všetkých vždy išiel uzdraviť a skrátka jeho vôľa to bola. On bol pohnutý susitom, veľakrát bol unavený, už chcel spať, chcel ísť do komórky a ľudia prišli chorí a sa pozrel stádo bez pastiera, bolo mu ich ľúto a uzdravoval chorých. To je Ježiš. Preto ustanovil 12, potom 70 a potom všetkých, lebo povedal, žatva je veľká, robotníkov málo. Nie je to o
super pomazanom človeku, ktorý sa modlí. Je to o ňom. On je ten pomazaný, ktorý jednoducho chce uzdravovať ľudí, pretože ich tak veľmi miluje. A vie si použiť kohokoľvek, kto má vieru. Preto má veriaci, choďte. A chcem ťa pozbudiť, buď tým veriacim, nielen pre seba, ale aj pre tých iných ľudí, ktorí potrebujú to. A jednoducho, aby sa tieto dobré veci, prinášanie Božieho kráľovstva, ako v nebi, tak i na zemi tu diali, pretože je to Pánova vôľa. Ak toto človek veriaci neporozumie, že už má uzdravenie v spasení, tak preto Božie slovo hovorí, že preto sú mnohí medzi vami chorí a mnohí zomierajú. Práve preto, lebo ty nerozoznávaš telo. Wow, počkať, takže Pánova pamiatka zložená z vína a z chleba, víno ako symbol spasenia, ako odpustenia hriechov, chlieb ako Pánovo telo, aký má význam? Keď nerozumiem ten význam, preto sú mnohí slabí, chorí a dokonca zomierajú. Pretože on zaplatil aj za to uzdravenie. A keď to nevieš, preto sú mnohí medzi nami slabí, chorí a aj zomierajú. A toto je fakt, že dôležité. A ja som z toho veľmi tak smutná, zlomená, niekedy možno až trošku frustrovaná, že to je tak jasné. V tej Biblii je to tak čierne na bielom, však Boh je dobrý. Ale väčšinou, prečo ľudia majú problém prijať uzdravenie, je to, že vlastne stroskota to na viere. A tá viera stroskotáva na tom, že človek ako keby nemá naozaj vieru v Božiu dobrotu. A tamto stroskota. Čiže chcem ťa pozbudiť, Boh je dobrý. Nehľadaj v tom, že by on hľadal nejaké príčiny, prečo by si nemal byť uzdravený. On už to urobil. Teda ak už to urobil, nebude to brať späť. Takže ťa pozbudzujem, príjmi uzdravenie Pánom Ježišom, pretože on ti ho už dal minulý čas. Pane, ja ti ďakujem za tohto človeka, čo pozeral toto video. Ja sa modlím naozaj, aby Duchu Svätý si mu to zjavil, aby poznal pravdu a pravda ho oslobodila, aby mohol prijať tvoje uzdravenie a kráčať v tvojom zdraví, ktoré si tak tvrdo vybojoval, tak tvrdo zaplatil a pretrpel pre nás, Pane, aby sme mohli opäť len tak nezaslúžene dostať tvoj dar. A Pane, ďakujem ti za tohto človeka, ktorý teraz prijíma dar uzdravenia, pretože on už je v tvojich ranách uzdravený, lebo ty už si to urobil, len to nevedel. A preto teraz mení Ježiš, že zastávam proti každej chorobe, či už je to spôsobené fyzicky, duševne alebo demonicky. Prikazujem, aby to bolo stranené. Teraz mení Ježiš, ja prikazujem život a zdravie do celého tela, od hlavy po pety, v rana Ježiša Krista. Amen. Na záver chcem vám povedať veľmi dôležitú vec, že tým, že Ježiš zaplatil za naše uzdravenie, nedá sa to si zaslúžiť, nedá sa to ani kúpiť. A preto chcem vám povedať, že ak je niekto veriaci človek a za modlitbu uzdravenia si chce pýtať peniaze, vyslovene, že za to, tak by som vôbec pochybovala, či je kresťan. Pretože to nie je o mne, ale o ňom. A tam človek nemá právo si pýtať ani cent. Áno, je OK podporovať Božích služobníkov, ja neviem, aj ja sa modlím za ľudí a tak ďalej, ale za službu, ako vyháňanie, uzdravenie a tak ďalej, to je neprestaviteľné si pýtať peniaze. Iba chcem o tom povedať, lebo je, bohužiaľ, sú postupne viac a viac ľudia, ktorí ako keby chcú zbohatnúť na modlitbe. Chápete? Takže iba to som chcela povedať, že skrátka tieto veci sú Božia moc, Boží dar, nedá sa to kúpiť. A tak ako ten jeden čarodejník si chcel kúpiť Ducha Svätého, aby mohol krstiť ľudí v Duchu Svätom, tak bol veľmi ťažko pokarhaný, tak vedzte, že s Božími darmi sa neobchoduje. Je to dar priamo od Neho a treba to iba prijať. Ale je dobre samozrejme ľudí podporovať, ale opäť, nekupujete si uzdravenie. Keď niekto dá 5 euro a niekto dá 100 euro, nikto nedostáva 100 eurové uzdravenie a niekto 5 eurové. Skrátka, uzdravenie je dané, je to zdarma, je to Boží dar, takže to sa vás pozbudiť, aby ste to prijali. V ďalšej časti zo série Uzdravenie budeme hovoriť o tom, aký postoj by mal mať kresťan ku chorobám. Nielen postoj, ale zároveň ako by to mal aplikovať do svojho života a ako vlastne kráčať Božom uzdravení, lebo to je cieľ. Nie je cieľ, aby si bol chorý, zdravý, chorý, zdravý, chorý, zdravý, ale aby si v tom kráčal. Ak nechcete, aby vám toto video ušlo a nie ste prihlásení na odber tohto kanála, tak sa určite prihláste. Dovtedy čítajte Bibliu, modlite sa v jazykoch, chváľte Pána, očakávajte Pána, pretože jeho druhý príchod je veľmi blízko a preto vykupujte čas a slúžte mu. Pozdravím vás Svätým Boskom.